Holúbok vrkú a princ Florentín. Čítaj Vaneli. Jedného pekného letného dňa si vyšla taničnými krôčikmi do zámodskej záhrady céra grófa Mara. Vykrúcala sa, veselo poskakovala, šantila, no zavše zastala a načúvala vtáčiemu spevu. Po chvíli si sadla do tieňa pod zelený dub. V tom zbadala holuba, ako sedí na vysokom konári. Pozerala naň a prihovorila sa mu. Poď dolu, môj milý holúbok vrkú, dám ťa do zlatej klietky. Vezmem si ťa domov a budem sa o teba starať. Len čo dopovedala tieto slová, holub zletel z konára, sadol si jej na plece, pritúlil sa k nej a dievčina mu hladkala perie. Potom si ho odniesla do svojej komnaty. Deň pohásol, nadišla noc. Dievčina sa už zberala spať, keď v tom sa obzrela a pri nej stál driečný mládenec. Zľakla sa, lebo vedela, že dvere sú zamknuté. Bola to statočná deva a preto sa ho takto spýtala. Čo tu robíš, mládenec? Ako si sa sem dostal a prečo si ma vyľakal? Dvere sú už hodný čas zamknuté. Pst, Tíško, zašepkal mládenec. Ja som ten holúbok, ktorému si sa tak milo prihovorila, keď som sedel na strome. Vary si ma nepozývala k sebe. Kto si teda? Ticho sa spýtala dievčina. A prečo si sa zmenil na toho milého holúbka? Volám sa Florentín. Moja matka je kráľovná. A nie len kráľovná. Pozná aj mnohé čary. Pretože som jej neurobil po vôli, začarovala ma na holuba. Vodne som holubom, v noci stratia jej čary moc a zmením sa opäť na človeka. Dnes som preletel more a uzrel som ťa prvý raz. Bol som šťastný, že som vták, lebo som mohol byť v tvojej blízkosti. Tvoja láska bola by pre mňa najväčším šťastím. Keby som ťa milovala, odvetila vážne dievčina, neodletel by si jedného pekného dňa neopustil by si ma. Nie, nikdy. Buď mojou ženou a ja budem tvoj na veky. Potajme sa zosobášili a žili šťastne. Nikto v zámku ani len netušil, že každú noc sa pôvabný holúbok zmení na princa Florentína. Každý rok sa im narodil synček, dieťa pôvabné, krásne ako svieži kvet. A s každým hneď princ Florentín odletel cez more a nechal ho u svojej matky. Sedem rokov ich sprevádzalo šťastie, ale potom ich opustilo. Doľahlo na nich veľké trápenie. Grov Mar chcel vydať céru za veľmi vznešeného pána, ktorý ju popýtal o ruku. Veľmi ju to zarmútilo, no statočne a úprimne otcovi odpovedala. Milý tatuško, nechcem sa vydať, pretože som veľmi šťastná so svojím milým holúbkom. Gróf sa strašne nahneval a takto sa zaprisahal. Akože som v tejto chvíli živý a zdravý, zajtra tvojho milého holúba zabijem. Och, och, ja úbožiak, nariekal holúb, lebo to počul. Ak si chcem život zachrániť, musím stať ja to hneď a zaraz odísť. Vyskočil na obločnicu a odletel zo zámku. Letel, letel ponad hlboké more, až napokon v diálke uzrel matkin zámok. Kráľovná sa práve prechádzala v záhrade, keď jej nad hlavou preletel pekný holúbok a sadol si na múr. Hej, pišci, gajdoši, zahrajte veselo do tanca, lebo môj syn Florentín sa navždy ku mne vrátil. Nie, nežiada sa mi pišcov ani gajdošov, minstrelov ani tanečníkov, lebo dnešný deň je najsmutnejším v mojom živote. Moja milovaná žienka, matka mojich siedmých synov, sa má zajtra vydávať. Čím ti môžem pomôcť, syn môj? spýtala sa kráľovná. Povedz, ak je to v mojej čardejnej moci, pomôžem ti. Som rád, mamička, že mi chceš pomôcť. Zmeň 24 pišcov a gajdošov na 24 sivých žeriavov. Dovoľ, aby sa moji siedmi synovia premenili na sedem bielých labutí a Jana Jastraba ich vodcu. Nuž, syn môj, neviem, či to pôjde, pretože moje čary nemajú až takú veľkú moc. A zda moja učiteľka, ostríska vedomkyňa, bude vedieť viac. A už sa kráľovna náhlila k ostrískej skale. Po chvíli vyšla von. Niesla akési horiace byliny, a mrmlala nad nimi neznáme slova. Zrazu sa holub zmenil na jastraba, okolo neho poletovalo 24 sivých žeriavov a nad nimi sedem mladých labutí. Zakrúžili a potom leteli ponad hučiace, vlniace sa belasé more. Leteli a do grófovho zámku doleteli vo chvíli, keď sa svadobčania uberali do kostola. Bolo tam hostí ako maku, Vpredu kráčali zbrojnoši, potom ženíchovi priatelia a grófovi priatelia, za nimi ženích a napokon krásna, no poblednutá nevesta. Sprievod sa pohyboval pomaly. Konečne prišli k stromu, na ktorom sedeli vtáci. Na jastrabou povel sa vzniesli do povetria. Žeria vyleteli najnižšie, nad nimi mladé labutie, a najvyššie krúžili jastrab. Svadobčania hľadeli na ne, mali si oči vyočiť, keď tu zrazu žeriavy strm hlav zaútočili na zbrojnošou a rozprášili ich. Labute sa postarali o nevestu. Jastrab zaútočil na ženícha a priviazal ho ku stromu. Žeriavy sa zhrkli a vytvorili pospájané dovedna, mekúčke lôžko, na ktoré labute uložili svoju matku. Potom sa vtáci aj s nevestou vzniesli do povetria. Vari ešte nikdy sa čosi také neudialo na svadbe. Svadobčania len pozerali, ako žeriavy odnášajú nevestu, labute ju chránia z boku a jastra letí na samom predku. Leteli, až sa im v diálke stratili. Ešte v ten deň doleteli domov do zámku. Matka sňala zo svojho syna čary a potom žili spolu šťastne.